Ahojte, zamýšľali ste sa nad tým, čo patrí do lesného ekosystému? A ako žije les počas roka? Že nie? Tak sa poďme na to spolu pozrieť. Keďže sa so slovom ekosystém stretávame a budeme stretávať celkom často, tak si poďme najskôr niečo povedať o ňom. Organizmy spolu so svojimi spoločenstvami, do ktorých patrí spoločenstvo baktérií, húb, rastlín, živočíchov, žijú v určitých podmienkach neživej prírody. Tieto spoločenstva spolu s podmienkami neživej prírody vytvárajú celok nazývaný ekosystém. Čiže, ak spomíname ekosystém, berieme do úvahy nielen organizmy, ale aj neživú prírodu, ktorú tvorí vzduch, voda, pôda a tak ďalej. Živé organizmy spolu s neživými sú poprepájané a navzájom na sebe závislé. Rastliny potrebujú pre svoj rast pôdu, vodu, svetlo a teplo. Lesné živočíchy sú závislé od rastlín, aby sa mali čím krmiť. Organizmy vytvárajú potravinové reťažce. Napríklad rastlina, ktorú zje húsenica, húsenicu zje drozd a drozda zje jastrab. Je to bežný kolobeh prírody. V lese si môžeme všimnúť aj jeho vrstvy, čiže etáže. Začneme od najnižšej po najvyššiu. Prvou je koreňová etáž, typická pre korene rastlín, baktérie a dažďovky. Ďalšou je machová etáž, typická pre machy, huby, mravce, slimáky. Ako tretiu máme bylinnú etáž, tvoria ju byliny, paprade, hmyz a drobné cicavce. Kerová etáž, nájdeme tu kry, diviaky, vtáctvo a hmyz. Posledná je stromová etáž, tvorená korunami stromov, dravcami, kukučkami a inými lesnými vtákmi. Isto ste si všimli, že les počas roka nevyzerá rovnako, ale sa mení podľa ročného obdobia. Jar v lese je typická púčaním listov, kvitnutím, s dostatkom vlahy z roztopeného snehu a dostatkom slnečných lúčov, keďže stromy ešte nie sú husto zalistené. Leto je typické dozrievaním plodov, stromy sú už husto zalistené. Na jeseň si živočíchy začínajú vytvárať zásoby jedla na zimu a liste začína opadávať. A cez zimu si musí les oddychnúť a pôda musí nabrať živiny, aby mohla na jar tieto živiny poskytnúť rastlinám. Pevne verím, že toto učivo vám pomohlo pochopiť život v lese. Do komentára mi môžete napísať ďalšie príklady potravového reťazca typického pre les. Nezabudnite dať like a odoberať. Ahojte pri ďalšom videu.